prvý krok je za nami a nechcel by som nejak moc rozvíjať priebeh tej celej série. Asi len toľko, že dnes asi to bol z našej strany taký najmenej koncentrovaný výkon. V predchádzajúcich zápasoch to bolo podstatne lepšie, ale v prvom rade je dôležité, že sme postúpili, čo bola priam našou povinnosťou a teraz je 2 týždne do ďalšieho súboja, uvidíme, pretože nevieme, jak sa vyvinie séria. Predpoklad je to Komárno, ale nebudem predbiehať. Ostane nám 2-týždenný čas na prípravu a určite náročná semifinálová séria, pretože všetky zápasy prvej štvorky ukázali, že budú veľmi náročné, pretože Prievidza, Inter, Komárno a prípadne Košice alebo Levice, to je veľmi silné zloženie a budú to veľmi kvalitné zápasy a aj sama séria bez off-7 je veľmi ťažká. Nezačali sme tak dominantne ako prvé 2 zápasy, ale sme to uhrali 30-bodovým víťazstvom, takže myslím, že cieľ splnený 3-0, nikto sa nezranil, všetci si zahrali z chuti, takže v tejto sérii bolo myslím, že od začiatku jasné, že ideme na ten postup 3-0 a tá kvalita si je dosť niekde inde naša ako tým Karlovky a sme to potvrdili a ideme sa pripravovať na Komárno.